Má význam tankovať 100-oktánový benzín do bežného auta? Odpoveďou je aj áno, aj nie. Vyššie oktánové číslo zákonite neznamená, že váš motor bude výkonnejší, pokiaľ to tak neuvádza samotný výrobca vozidla. Vyššie oktánové číslo chráni motor pred detonačným horením, ktoré môže byť pre motor z dlhodobého hľadiska nebezpečné. Pri detonačnom horení prichádza k predčasnému odpáleniu zmesi vo valci, čo môže zapríčiniť poškodenie ventilov či piestov alebo iných vnútorných komponentov motora. A z dlhodobého hľadiska to môže znamenať pre vás dosť náročné servisné úkony. Prémiové palivá však obsahujú väčšie množstvo aditív než bežné palivá a to môže z dlhodobého hľadiska znamenať čistejší motor. Pre tých z vás, ktorí jazdia dynamicky alebo máte vysokovýkonné motory, môže byť 100-oktánový benzín lepšou voľbou, pretože chráni motor pred prehrievaním a detonačným horením. Pokiaľ ale jazdíte normálne a máte bežné auto, nemusí to mať pre vás žiadny význam. Sledujte nás pre viac takýchto videí, kde si zodpovieme napríklad aj, že či